Túžite bývať v novej štvrti obklopenou zeleňou? Tak mám pre vás tú ideálnu novostavbu štvorizbového domu v obci Kráľov Brod v okrese Galanta. Poďte za mnou. No quiero imaginarme la vida sin ti. Cuando el tiempo venga por mí, vas a estar aquí. No quiero despertarme un día sin ti. Cuando el corazón se me canse, vas a estar aquí. Vďaka krásnej priestrannej terase si môžete užiť posedenia s kamarátmi a s rodinou, a keďže nehnuteľnosť disponuje aj bazénom, tak si môžete zorganizovať svoju vlastnú pool party. Ak vás táto ponuka oslovila, tak neváhajte a dohodnite si obhliadku ešte dnes. Moje meno je Lili Bartakovič z All Inclusive Realu a teším sa na vás.